Niektoré športové momenty trvajú iba pár minút. Žigo pod ľavú má Vondru. Tyčka, gól! Dávame gól! V pamäti celého národa zostanú navždy. Sú to chvíle, pri ktorých sa zastavili mestá, zaplnili námestia a tisíce ľudí prežívali rovnakú radosť, napätie aj hrdosť. V dnešnom videu sa teda pozrieme na 10 najväčších momentov, keď šport spojil celé Slovensko. Číslo 10. Anastázia Kuzminová. Pred zimnou olympiádou v Vancouveri v roku 2010 nepatrila Anastázia Kuzminová medzi najznámejšie slovenské športovkyne. Kuzminová sa narodila v Rusku, no po narodení syna mala návrat do tamojšej reprezentácie výrazne komplikovanejší. Keďže jej manžel žil na Slovensku, prijala slovenské občianstvo a dostala tu šancu pokračovať v kariére na najvyššej úrovni. Slovensko reprezentovala iba krátko a málo kto očakával, že práve ona sa postará o jeden z najväčších momentov v našej olympijskej histórii. V šprinte na 7,5 km síce minula jeden terč, no na bežeckej trati predvedla fantastický výkon. Do cieľa prišla v čase 19 minút a 55 sekúnd. Potom už musela len čakať. Najväčšia favoritka Magdalena Neuerová sa k nej postupne približovala, no v cieli bola pomalšia o neuveriteľných 1,5 sekundy. Anastázia Kuzminová sa teda stala olympijskou víťazkou. Číslo 9. Slovensko vyhráva Fed Cup. V roku 2002 zažíval slovenský tenis jedno zo svojich najsilnejších období. Len 20-ročná Daniela Hantuchová patrila medzi najväčšie mladé hviezdy svetového tenisu a po jej boku stali skúsené Žanet Husárová, Martina Suchá a Henrieta Naďová. Slovenky postupne vyradili Švajčiarsko, favorizované Francúzsko a v semifinále aj Taliansko. Vo finále ich však čakala ešte náročnejšia výzva – Španielsko. Po prvom dni bol stav nerozhodný 1-1. V nedeľu však Daniela Hantuchová zvládla dramatický trojsetový súboj s Martinezovou a poslala Slovensko do vedenia. O historickom titule potom rozhodla Žanet Husárová. Sanchezovú Vikariu zdolala jednoznačne 6-0 a 6-2. Slovensko porazilo Španielsko 3-1 a prvýkrát v histórii vyhralo Fed Cup. Číslo 8. Prvý postup Slovenska na majstrovstvá sveta. Slovenskí futbalisti od vzniku samostatnej reprezentácie márne čakali na účasť na veľkom turnaji. Zmeniť to mala generácia okolo Mareka Hamšíka, Martina Škrteľa a Roberta Viteka. O historickom postupe sa rozhodlo 14. októbra 2009 v poľskom Choržove. Slováci vedeli, že víťazstvo ich pošle priamo na majstrovstvá sveta. Zápas sa však hral v hustej výchrici a na zasneženom ihrisku, kde sa lopta často takmer zastavila. Rozhodujúci moment prišiel už v 3. minúte. Po centri Stanislava Šestáka si poľský obranca Severin Gancarčík zrazil loptu do vlastnej siete. Nasledujúcich takmer 90 minút bolo plných nervozity. Keď rozhodca zápas ukončil, slovenskí hráči začali oslavovať priamo v snehu. Vy, čo veríte v náboženstvo zvané futbal, blahoslavení tí, ktorí v tejto chvíli veria, že je to pravda. Slovensko postúpilo na majstrovstvá sveta 2010. Vám kelekele, Enzanzia Afrika, Kenáka. Číslo 7. Petra Vlhová získala olympijské zlato. Petra Vlhová prichádzala na olympijské hry v Pekingu ako jedna z najväčších slovenských nádejí. V slalome patrila medzi hlavné favoritky, no po prvom kole sa zdalo, že sen o zlate sa jej rozpadá. Vlhová urobila niekoľko chýb a skončila až na 8. mieste. Na vedúcu pretekárku stracala viac než 0,7 sekundy. V druhom kole už nemala čo stratiť. Na trať sa pustila naplno a predvedla najrýchlejšiu jazdu celého kola. Potom však nasledovalo dlhé čakanie. Jedna súperka za druhou prichádzala do cieľa a Petra sledovala, či jej čas bude stačiť aspoň na medailu. Postupne bolo jasné, že z 8. miesta vystúpila až na úplný vrchol. Lebo Petra Vlhová, držme palce Petra Vlhovej. Petra Vlhová je olympijskou víťazkou! Áno, áno, áno! Petra Vlhová sa stala olympijskou víťazkou a získala vôbec prvé slovenské olympijské zlato v alpskom lyžovaní. Číslo 6. Slovensko vo finále Davis Cup. V roku 2005 sa slovenský tenis postaral o jednu z najväčších športových jazd v histórii krajiny. Slovensko sa prvýkrát v histórii dostalo do finále Davis Cupu. Súperom bolo Chorvátsko vedené Ivanom Ljubičičom a Máriom Ančičom. Pred posledným dňom prehrávalo Slovensko 1-2 a na udržanie nádeje potrebovalo víťazstvo Dominika Hrbatého. Ten v 5-setovej drame zdolal Ljubičiča a vyrovnal stav v finále na 2-2. Michal Mertíňak však proti Máriovi Ančičovi neúspel a Chorvátsko zvíťazilo 3-2. Hokejové striebro z majstrovstiev sveta. Po zlate z Göteborgu sa slovenský hokej postupne vzdialil od svetovej špičky. Na domácich majstrovstvách sveta v roku 2011 skončilo hviezdne mužstvo až 10. a o niekoľko mesiacov krajinu zasiahla tragická smrť Pavla Demitru. Od týmu Vladimíra Vujtka preto pred šampionátom v roku 2012 čakal veľký úspech iba málo kto.
Slováci sa však postupne rozohrali a prebojovali sa do štvrťfinále, kde narazili na favorizovanú Kanadu. Ešte necelých 7 minút pred koncom prehrávali 2-3. Milan Bartovič však vyrovnal a krátko na to Michal Handzuš tečoval strelu Andreja Sekeru do siete. Slovensko senzačne zvíťazilo 4-3 a postúpilo medzi 4 najlepšie týmy sveta. V semifinále ho čakalo Česko. Miroslav Šatan strelil 2 góly, Libo Hrudáček pridal tretí a po víťazstve 3-1 Slovensko postúpilo do finále. Po 10 rokoch sa teda krajina opäť pripravovala na boj o zlato. Vo finále už Rusko bolo nad naše sily a zvíťazilo 6-2. Slovenskí hráči však po zápase necítili iba sklamanie. Zdeno Chára si po prebratí medaily uctil Pavla Demitru a striebro venoval aj svojmu zosilnému priateľovi. Číslo 4. Artmedia Petržalka šokuje Ligu majstrov. V lete v roku 2005 by len málo kto veril, že malý klub z bratislavskej Petržalky dokáže konkurovať najväčším menám európskeho futbalu. Artmedia však už v druhom predchole Ligy majstrov spôsobila obrovský šok. Na tehelnom poli privítala slávny Celtic Glasgow a po hat-tricku Juraja Halenára ho senzačne zdolala 5-0. Ani prehra 0-4 v odvete už škótskeho favorita nezachránila a Artmedia postúpila ďalej. V rozhodujúcom predkole potom vyradila Partizan Belehrad po penaltovom rozstrele a prvýkrát v histórii sa prebojovala do skupinovej fázy Lígy majstrov. Mužstvo Vladimíra Vajsa postavené okolo Juraja Čobeja, Jana Kozáka, Baláša Borbeliho či Jana Ďuricu čakali Inter Milano, Glasgow Rangers a Porto. Najväčšiu senzáciu predvedla na štadióne Porta, ktoré len rok predtým vyhralo celú Lígu majstrov. Slovenský klub prehrával už 0-2. Góly Petra Petráša, Jana Kozáka a Baláša Borbeliho však otočili zápas a Artmedia zvíťazila 3-2. UEFA tento obrad neskôr zaradila medzi najväčšie prekvapenie histórie súťaže. Číslo 3. Peter Sagan sa stáva majstrom sveta. Peter Sagan patril už pred koncom roku 2015 medzi najväčšie hviezdy svetovej cyklistiky. Vyhrával etapy na Tour de France, pravidelne získaval zelený dres a svojím štýlom bavil fanúšikom po celom svete. Jeden veľký titul mu však stále chýbal. Na majstrovstvá sveta v americkom Richmonde navyše nemalo Slovensko taký silný tím ako najväčšie cyklistické krajiny. Sagan preto vedel, že ak chce vyhrať, musí si rozhodujúci moment vytvoriť sám. Ten prišiel v poslednom kole. V náročnom stúpaní zaútočil, odpútal sa od súperov a vydal sa o samote smerom k cieľu. Do konca zostávali ešte približne 3 km. Za ním sa rozbehol celý pelotón a každou sekundou sa zdalo, že Saganov náskok nemusí vydržať. Peter sa však neobzeral. Keď vošiel na cieľovú rovinku, bolo jasné, že ho už nikto nedostihne. Peter Sagan roztiahol ruky a ako prvý Slovák v ére samostatnosti získal titul majstra sveta v cestných pretekoch jednotlivcov. Číslo 2. Slovensko poráža Taliansko na majstrovstvách sveta. Na majstrovstvách sveta v roku 2010 odohralo Slovensko prvé 2 zápasy bez víťazstva. Po remíze s Novým Zélandom a prehre s Paraguajom bolo pred posledným duelom na pokraji vyradenia. Ak chcelo postúpiť do 8 finále, muselo poraziť Taliansko, úradujúcich majstrov sveta. Slováci však od začiatku ukázali, že sa veľkého mena nezľakli. V 25. minúte využil Robert Vitek chybu talianskej rozohrávky a presnou strelou poslal Slovensko do vedenia. Keď ten istý hráč v druhom polčase zvyšil na 2-0, historický postup bol zrazu neuveriteľne blízko. Taliansko sa však odmietalo vzdať. Antonio Di Natale znížil a záverečné minúty sa zmenili na nervy drásajúcu drámu. V 87. minúte prišiel na ihrisko Kamil Kopunek. O necelé 2 minúty neskôr si nabehol za obranu a svojím prvým dotykom s loptou ju elegantne prehodil ponad talianskeho brankára. Slovensko porazilo úradujúcich majstrov sveta 3-2 a pri svojej premiére postúpilo do 8 finále majstrovstiev sveta. Číslo 1. Hokejové zlato v Göteborgu. Pred majstrovstvami sveta v roku 2002 zostala slovenskom hokeji obrovská frustrácia. Na olympiáde v Salt Lake City nemohlo Slovensko v rozhodujúcich zápasoch využiť všetky svoje hviezdy z NHL a turnaj sa skončil veľkým sklamaním. O niekoľko mesiacov neskôr však do Göteborgu prišla jedna z najsilnejších zostav v našej histórii. Šatan, Bondra, Pálfi, Štempel, Handzuš, Višňovský či Lindner vytvorili tím, ktorý postupne začal veriť, že môže dokázať niečo výnimočné. Po štvrťfinále Slováci vyradili Kanadu A koniec! Hurá! Hurá! Slovensko postupuje do semifinále majstrovstiev sveta! a v semifinále zdolali domáce Švédsko po samostatných nájazdoch. Trenčiansky rodák, Ryško, nech ti to vyjde. Dáva gól! Sme vo finále! Sme vo finále! Pozývam všetkých obrazovkám, kupujte nové televízory, objednávajte miesta v hostincoch, krčmách, kaviarniach. Slovensko vyhráva a posiela Švédov do boja o tretie miesto. Slovensko teda bolo vo finále majstrovstiev sveta. Dňa 11. mája 2002 proti nemu nastúpilo Rusko.
V finále sa začalo dokonale. Už po 22 sekundách otvoril skóre Ľubomír Višňovský. Peter Bondra zvýšil na 2-0 a po góle Miroslava Šatana viedlo Slovensko 3-1. Zdalo sa, že zlato je na dosah. Rusko sa však v poslednej tretine vrátilo do zápasu. Najskôr znížilo a necelých 6 minút pred koncom vyrovnalo na 3-3. Sen, ktorý bol ešte pred chvíľou tak blízko, sa začal vzdiaľovať. Do konca zostávalo 100 sekúnd, keď Zsigmund Pálffy našiel pred bránkou Petra Bondru. Bondra vystrelil bez prípravy. A bol to gól. Slovensko viedlo 4-3, no nasledujúce sekundy sa zdali nekonečné. Keď však zaznela záverečná sirena, bolo rozhodnuté. Slovensko sa prvýkrát v histórii stalo majstrom sveta v ľadovom hokeji. Sme majstri sveta! Sme majstri sveta! Fantasticky to znie! Fantasticky sa to hovorí! V uliciach, domácnostiach aj krčmách vypukli oslavy. Ľudia vychádzali s lajkami, objímali sa s cudzými ľuďmi a celá krajina na jednu noc zabudla na všetko, čo ju rozdeľovalo. Gothenburg 2002 zostáva dodnes symbolom zlatej generácie slovenského hokeja. A dovolím si tvrdiť, že aj najsilnejším športovým momentom, aký samostatné Slovensko kedy zažilo. Tak a sme na konci môjho ďalšieho videa. Ak sa vám počas tohto videa aspoň raz objavila husia koža, ste takmer povinní dať like a odber. Ďakujem za sledovanie a vidíme sa pri ďalšom príbehu zo sveta športu.